Tomu nového videa z Brawl Stars. Dneska ideme hrať Duo Showdown s mojím kamošom a ideme na to. Si dám Willow. Poďme ísť na to. Čakáme. Čakáme. Poď. Dobre, poďme na to. Juj. Poďme, poď zabij ho. Juj, nevadí. Nabij sa lepšie. Druhá hra, poďme na to. Dúfam, že už bude lepšia. Ak nie, tak nepôjdem za Willow. Poďme na to. Dobre. Healuj. Healujme. 8-bit. Nie, áno, 8-bit. Juj. Po ňom. Dobre, ide pekne. No. Poďme na nich. Nevadí, druhé miesto, dobre. Switchnem si Willow. Dáme si túto pána Rika. Ideme na to. Poďme. Haló. Kamo, poď. Dobre, tak toto bude ťažké. Ale ja mu verím. Dá to. OK, poďme na to. Spáčik! Dobre, počakaj. Tak bombardierovka. Dobre, dole. Joj. Kurník. Nevadí. Byron. Totálne zničenie. No tak nič. To čo bolo, ty kokso, nevadí. Tak, Rico nebude asi to správna voľba. Dáme si... Jessie. Za Jessie som ešte nehral, tak poďme na to. Alebo Colta. Colta si dáme. Poďme na to. Ty si daj. To ona, dobre, poďme na to.
Schválne napíšte do komentárov, čo chcete. 7 megaboxov alebo 40 star dropov. A dajte like s odberom na toto videjko, podporíte ma v tvorbe týchto videí. Nie je to ľahké takéto videá robiť a veľmi na tým potešíte. Ďakujem. Joj. Ty kokos, no tak toto je. Neviem, koho si dať. Dobre, poďme na to. Schválne dáme na toto videjko aspoň 10 lajkov. Skúsime to. Môžeme skúsiť. Pozor! Kľúčka. Jo, ty kokso. Dovidenia. Eš. Ty kokos. Utekaj. No super, ty vole. Ja to na toto už nemám nervy. Let's go get it. Dáme, skúsim to zahrať zatyka. Skúsim vyhrať jednu hru zatyka. Schválne. Daj si Sandy. OK. Sandy. No to funguje. Normálne. No. Tick challenge. Jaj. Dobre. Živno. Dobre. Poďme na to. Feng tam hore. Tu je Fengik. Jaký sprej? Utekaj do mňa. Dobre. Výzor. Že by prvá výhra, že by sa challenge podarila. Šelina. Dislike. A challenge sa podarila. Týchto zachránil. Dajte like. To je môjho teammata. Farmostosku. Legendary! Oh môj bože, legendary. Dajte like. Star powerka na Emzu. Tak poďme otestovať. Poďme na to, ideme testovať Star powerku na Emzu, čo nám padla z legendárneho Star Dropu. Určite dajte like. Pozor, Bibi. Kód. Bacha, kit. Dobre.
Dobre, zomrel. Dislike. Gold. Doprčiť. On vie, že sme tu. Poďme na nich útok. Bože, nie. Doprčiť, no. Ani. Dobre ľudia, ja by som sa s touto prehrou aj s vami rozlúčil. Ďakujem za sledovanie, určite dajte like, odber so zvončekom, aby ste neprikazili nové videá. Ja sa aj s mojim teammateom Farmostovskom lúčim s vami. Čaute.